Východňarská verzia, to bola kapura iba. Kapura. Prišiel domov, vykopol kapuru, kýlo s kačmi. Hej, čo je? Vidíš, že vykopnú teraz, že vykopnú teraz. A čo teraz? Adreso. Páni, teraz vystúpi Michal Hudák. A čo? A sa preskloní. A čo by som urobil, keď som už tam dole? No takto. Indiánsky náčelník, padle péro.